Dobrý deň, prajem. Matúš, chcel by som ťa opýtať, ako zvládaš úlohu Cezara, ako jedna z hlavných úloh. Ale mne, veľmi dobre. Ďakujem. Tak na takéto krátko odpovedie nie sme zvyknutí, takže mohli by ste nejako rozšíriť svoje vety alebo nejak ich roztiahnuť? No viete, je to ťažké, lebo prídem na pódium a teraz čo? Už samé deti. Ale ja panujem, ja mám svoje vlastné záležitosti, ja nie si tu starať o niečo iné. Ale mohli by ste sa troška znížiť aj k deťom a troška im ukázať z svojho vedomia a svedomia, že áno, ja som Cezar a viem sa znížiť aj k takým malým deťom. Ale vieš, kto ja som? Ja viem, Matúš, ale teraz... Ja som Cezar! Nie, počkajte, pán Matúš. Matúš sa nepoznám. Ja viem, že ste schizofrenik, Numerovis. Počkajte, zoberte si lieky. A ďalej s nami robte rozhovor. Čiže máme tu rôzne konflikty. Vzhľadom na to, že rozprávam a robím túto rozhovory, tak dievčatá vzadu sú veľmi znechutené z toho, že rozprával som s Matúšom, ktorý je schizofrenik a zabudol si doma lieky. Žiaľ Bohu, televízia Markíza, Hry z Lukáš. Prečo popularizujete tento klub Trnava? Pretože... My máme svoje odpovede, samozrejme, vieme, ako to je u Simony, ako nedávno bol futbalový zápas v Michalovciach a Simona ako prvá pochodovala s Trnavčanami a kričala Bratislava, fuj, rozkopal som Bratislavčana. Simona, mohli by ste nám povedať, prečo robíte takéto
takéto organizujete takéto pochody? Áno, my samozrejme máme svoje odpovede a chcel by som sa ešte Simony opýtať, prečo napríklad nejak agresívne útočíte na ľudí? Ja? Prosím vás, Simona, nehrajte sa tu na veľmi dobré dievča, lebo... Ako to som ani Áno, my samozrejme máme tiež svoje odpovede. Nech sa páči, chcel by som vám vysvetliť do kamery, ako to... Chcel by som vám vysvetliť do kamery, ako to je. Simona v podstate sa tvári, že je veľmi dobrá, milá, tuto hrá Asterix a príde do Trnavy ako do svojho rodného mesta a začne: rozkopal som Slovanistu. No a samozrejme, takto to pokračuje. Simona už v mnohých televíziách sa vyjadrovala na adresu... Vypni ho, lebo on čím viac ho budeš natáčať, tým somariny väčšie bude strepať. Dávaj.